Ako, hovoríte? Čau, ne? Ako veľaké roba, čau. Vítam všetko Freddy, Alfred. Ako? Dobre, už to je jedno. Ideš. Ja, takže ja by som chcel povedať. Kurva, počkaj, ešte si chcem dať, daj mi, na sebe, poďeš. Potrebujem všetkých doma. Akože chcel by som povedať, že tento zápas bude náš životný a chceme sa s tým všetkým zveriť. Vyráme to a budeme najlepší. Ako sa majú, Jorge? One, two,